Tak, zdravíme naše posluchače. Dneska máme opět pár zpráv. Celý rozhovor tady s hostem si můžete poslechnout na forendors.cz/program HRování a budeme určitě rádi, že nás budete odebírat na sociálních sítích Instagramu a určitě nám dejte odběr na YouTube. A Šary, kdo bude dnešní host? Tak dnešním hostem bude Michal Juhas. Ahoj Michale. Ahoj, čau. Můžeš se nám prosím trochu představit pro naše posluchače ve 2, 3 větách? No ja vlastne prichádzam z toho IT sveta. Prvých asi 15 rokov kariéry som strávil v IT ako ten ITák klasický, takže programátor alebo IT manažer. No a potom som sa trošku presunul do IT recruitingu, takže s kolegami sa venujeme náboru špecialistov, hlavne teda v tom IT svete. Mně to nedá. Jaký byl ten přechod z toho IT světa do toho rekruterského? Proč jsi se takhle rozhodl? No do istej miery som si prešiel nejakým vyhorením v tom IT svete, pretože s kolegami sme vlastne pracovali v Thajsku. Založili sme vlastne tam taký high-tech startup a narizovali sme kopu peňazí od investorov, s čím prichádza hodne tlaku. No a súčasťou toho bolo aj to, že sme dosiahli nejakú úroveň, po ktorej vlastne prichádzalo obdobie optimalizácie, takže mali sme obrad už cez $70 miliónov, no a vtedy CFO prichádzal s takými nápadmi, že poďme integrovať už 4. platobnú bránu, aby sme ušetrili 0,2% transaction fees, čo už v takom objeme samozrejme dáva zmysel, len nie je to už veľmi zaujímavé, keď človek si prejde takým tým zaujímavým MVP, budovanie nejakého produktu a potom integrácie prvá, druhá, ešte všetko je to zaujímavé, ale už 4. integrácia, ďalšie platobné brány, a 5. nejaký hotelový systém a 10. vec. No takže s tým prišlo nejaké to také trošku vyhorenie a chcel som robiť niečo viac také naplňujúce. A je ten IT recruitment víc naplňující pro tebe? Zatím jsi spokojený s tou cestou? Tak samozrejme má to hodne ups and downs. Niektoré okamihy sú veľmi fajn, veľmi príjemné. Napríklad keď niekto sa ozve po 2 rokoch, nejaký kandidát a povie, že hej Michal, práve som skončil v tejto práci, bolo to super, ja som sa presťahoval s rodinou do Londýna, ďakujem. Alebo človek si vlastne predstaví, že čo všetko to znamenalo pre toho človeka. Že to nebolo len to, že získalo 15% vyššiu mzdu, ale znamenalo to, že sa presťahoval niekam, kde mohol alebo mohla niekoho stretnúť. Stalo sa to nakoniec napríklad v pár prípadoch, že spoznali nejakú tú budúcu manželku, alebo neviem, keď sa niekto presťahoval do Karibiku, keď sme relokovali napríklad z východnej Európy, tak zase to znamená úplne iný posun, človek sa dostane na inú úroveň v tej kariére a toto sú také tie príjemné veci. Samozrejme sú aj nepríjemné v tom IT recruitingu, keď tí klienti neodpisujú alebo kandidáti neodpisujú, no ale človek sa na to zvykne. A my jsme se dneska pozvali kvůli vlastně sourcingu a ještě potom budeme probírat asi hodně GitHub, ale i tak my jsme jeden díl o sourcingu měli, ale můžeš sám za sebe říct, co je podle tebe sourcing? Sourcing kandidátov je to vlastne nájdenie vhodných kandidátov, kdežto na tom internete tých profilov a kandidátov a CVčiek vidíme hodne, takže asi by sme to mali trošku špecifikovať, že nájsť teraz už nejaký profil vie aj môj 10-11 ročný syn, ale ten sourcing vlastne znamená nájsť toho dobrého kandidáta. A to už vyžaduje určitý skill, ktorý nemá už len tak kdekto. Hlavne preto, že v tom IT tí kandidáti dobrí už majú dobrý job. Takže ten sourcing na konci dňa už neznamená len nájsť ten profil, ale aj zaujať toho kandidáta, čo už je next level. Pretože aby sme toho kandidáta aj zaujali, tak musíme tú pozíciu nejak zaujímavo predať a nejak mu to tam proste naservírovať, tak aby si povedal, wow, to je super, chcem sa o tom dozvedieť viac. Takže sourcing nie je len sourcing, že nájdem si nejaké meno na LinkedIne, ale niečo o mnoho viac za tým. A jaký zdroje ty používáš pro sourcing? Asi většinu lidí první napadne LinkedIn, ale co ještě dalšího třeba používáš? No s tým LinkedInom je to také zaujímavé, pretože veľa rekruterov aj vlastne v tej našej akadémii príde s tým, že sa chcú naučiť niečo nové, že už LinkedIn používajú 5 rokov a my vtedy im dáme taký veľmi rýchly self-assessment, len aby sme zistili, že ako na tom naozaj sú. A veľakrát sa nám stalo aj v tých veľkých agentúrách, kde majú seniorných rekruterov, 20-členné týmy a stane sa, že väčšina z tých ľudí stále nevie ani ten LinkedIn poriadne používať. Takže je to zaujímavé, že často prídu za nami s tým, že chcem robiť sourcing DevOps inžinierov na GitHube, ako to mám robiť. Ale my vlastne ešte predtým, než sa do toho pustíme, tak musíme ich naučiť poriadne používať ten LinkedIn,
pretože samo o sebe je to o mnoho komplikovanejšie, než sa to zdá. Zase môžem použiť ten príklad toho môjho syna, ktorý tiež vie si už teraz otvoriť LinkedIn, vie tam kliknúť frontend developer a vyjde mu tam nejakých pár profilov, ale s tým je to len taký ten scratching the surface po anglicky, jak to hovoria, že len tak zoškriabeme niečo úplne také obvious, bože stále mi napadá anglické slova, jak robíme tie tréningy po anglicky. No ale každopádne je tam o mnoho viac, napríklad na tom GitHube alebo ďalšie nástroje, ku ktorým sa potom konečne už dostaneme aj s tými ľuďmi v akadémii. A co sú tie ďalší nástroje teda? Tak GitHub je taký najznámejší, aj preto, že to používajú tí ajťáci. A tiež sme ho používali na niekoľkých pozíciách. Nie je teda vhodný úplne na všetky pozície, pretože musíme si teda uvedomiť, že GitHub je nástroj pre developerov na to, aby si tam ukladali zdrojové kódy, ktoré píšu, alebo teda v nejakej dohľadnej dobe budú písať, kým to už nebude iba AI a generovať ten kód za nich. No a vlastne tí ajťáci, programátori si ten kód dávajú na GitHub, aj open source, aj closed source. No a vlastne nie je to nástroj pre rekruterov, preto ani ho tak veľa rekruterov nepoužíva, ale vieme ho vlastne použiť, keď si tam vytvoríme profil, vieme nájsť ľudí, ktorí používajú nejaký konkrétny programovací jazyk. Takže keď sa teda pozrieme na celú tú množinu všetkých IT špecialistov, tak vlastne GitHub je vhodný len pre menší segment tých programátorov, ktorí reálne používajú a píšu kód. No a jak je vlastně hledat takového člověka jako na GitHubu? Jako přesně začínám, jsem úplně začínají rekruter, který se poprvé kouká na GitHub. Co bys poradil, jak by ten člověk jako měl se v tom začít orientovat? Asi by som to demonstroval na pár príkladoch, aby si ľudia vedeli predstaviť, že čo asi je taký reálny case. Mali sme napríklad klienta, ktorý prišiel s tým, že potrebuje špecialistu, ktorý vie robiť video encoding, takže nejaká proste niečo s videom, ale nielen teda nahrávanie videa, ale že to video, aby sa mohlo streamovať napríklad v aplikáciách ako Snapchat alebo Instagram, kde sa to video streamuje real time. Teda sú nejakí špecialisti, ktorí sa špecializujú iba na tento video streaming a programovanie takýchto aplikácií. No a takých ľudí obvykle nenájdete na LinkedIne, lebo tí ľudia nemajú napísané, že som video encoding špecialista, lebo to je také divné, akože nenapíšu to. Napíšu si napríklad, že softwarový inžinier alebo full stack developer. Lenže zase takýchto ľudí na LinkedIne sú 100 000. Takže preto sme použili práve ten GitHub, kde vieme nájsť ľudí, ktorí používajú nejakú konkrétnu knižnicu a tie knižnice, napríklad začne ten postup toho sourcingu je v tom, že si spravíme zoznam nejakých knižníc, ktoré sa používajú na ten video encoding. Takže tých knižníc je pár, napríklad HCL alebo FFmpeg, to len ako príkladu dávam, hej, že potom, čo si spravíme zoznam, máme aspoň 2-3 tieto knižnice. No a tieto kľúčové slová, ktoré nemusíme úplne vedieť, že čo znamenajú, ani ja teda neviem, čo presne sa s týmto dá robiť, okrem toho, že vieme, že fungujú na ten video encoding, čo tiež nemusíme úplne vedieť, čo to znamená. Ale v tom recruitingu potrebujeme ísť do hĺbky, ale nepríliš. Stačí nám občas poznať tie kľúčové slová, ale nielen ich vedieť vysloviť, ale aj, že na čo sa používajú. Takže toto je to dôležité. Video encoding, FFmpeg. Nie, toto nám stačí v tom recruitingu na to, aby sme zobrali to kľúčové slovo, išli do GitHubu a tam si nájdeme ľudí, ktorí používajú tú konkrétnu knižnicu, ktorých už nie sú 100 000, už ich je iba pár stoviek alebo pár tisíc. No a vlastne tam na GitHube vidíme aj profily týchto IT špecialistov. No a tá krása GitHubu je aj to, že tí ľudia majú priamo na profile svoj e-mail. Nie teda úplne všetci, ale minimálne polovica, keď si vytvoríte účet a prihlásite sa, tak vidíte ich e-mailovú adresu. Takže takto sme hľadali napríklad toho špecialistu na video encoding a FFmpeg, HCL, ich profily, tam mali e-mailové adresy, poslali sme im e-mail, iba 50 ľudí, takže veľmi špecifický headhunting, ale z toho sme mali pár ľudí aj zo zaujímavých veľkých firiem, aj tu z Čiech, mimochodom jedného človeka sme takto interviovali, to bolo pre startup do San Francisca, takže to bolo také jednoduché tých ľudí zaujať. Mě by zajímalo, když porovnáš ten GitHub a LinkedIn, tak kde ti ty lidi víc odpovídají? Nejsou na tom GitHubu takový trochu jako překvapený, že rekruter našel e-mail na GitHubu? No, na GitHube vlastne my nepíšeme
priamo na GitHube, pretože GitHub iba zobrazí tú e-mailovú adresu a my musíme ten e-mail zobrať, tú e-mailovú adresu, otvoriť e-mailového klienta a poslať e-mail cez toho klienta. Takže ten kandidát alebo prospekt, on vlastne nevie, že mu píšem cez GitHub alebo že tam som ho našiel, ale zároveň teda jedným dýchom dodám, že je dobré to spomenúť, pretože tým vlastne človek sa vie tak trošku vyčleniť z toho klasického prúdu bežných rekruterov, ktorí posielajú tie generické správy. Takže napríklad, čo nám dobre funguje, je poslať tomu prospektovi a správu napríklad: ahoj Jožo, našiel som tvoju správu, teda nie správu, ale tvoj profil a na GitHube, pretože som si všimol, že programuješ s touto FFmpeg knižnicou. A preto ti píšem, hľadáme pre takýto startup ľudí, ktorí to používajú a už dáte k tomu nejakú omáčku. Takže toto je vlastne taký veľmi personalizovaný headhunting v tom IT. To musí být ale hrozně příjemné pro ty lidi, jo? Protože na tom LinkedInu většinou nechci jako schazovat, ale spousta těch vývojářů si stěžuje na to, že tam píšou lidi, kteří vlastně ani nevědí, co ty vývojáři dělají. A když už si toho člověka jako najdeš ještě u té dané knihovny a napíšeš mi jako konkrétně scháním tě tohle, tak to musí být jako jaká je třeba úspěšnost právě odpovědí, třeba vůbec jako reakcí zpět, když takhle napíšeš přímo k té jako knihovně, jako že dělá a to. Ano. Stojí to určite o mnoho viac energie a o mnoho viac času vlastne písať takéto správy. Stalo sa mi, že niektorí odpísali, že wow, toto je super, že ešte sa mi nestalo, že by rekruter napísal takúto správu. Zase takého feedbacku nie je veľa, pretože aj ja väčšinou používam práve ten LinkedIn, aj keď máme tam nejaký, povedzme, klasický recruiting. Takže ťažko porovnávať tú úspešnosť a stane sa, že tí ľudia sú viac takí očarení, ale na konci dňa sa môže stať, že napriek tomu, že sú očarení, tak povedia, že nemám záujem. Takže na konci dňa v tom recruitingu je to taká hra s číslami, že vždy len potrebujete osloviť nejakú veľkú množinu. Na GitHube možno trošku menšiu, pretože zvýšime kvalitu správ, takže nájde sa povedzme 5 z 50 ľudí, ktorí zareagujú pozitívne. Na tom LinkedIne zase máme možnosť napísať viac connection requests alebo viac e-mailov, takže ich ani nemusíme personalizovať, musíme ich teda poslať viac a s nejakou konverziou 3-4% sa zase nájdú ľudia, ktorí odpíšu. Na konci dňa ale môže sa zdať, že wow, tu je to super, tu personalizujeme. Keď sa ale vtelíme do toho rekrutera, tak ten človek sa snaží stále maximalizovať svoj výkon a minimalizovať tú snahu, ktorú do toho dáva. Či už je to čas, alebo peniaze, alebo čokoľvek. Takže nemôžeme im úplne zazlievať, že niekedy pošlú iba masovú správu, pretože ten človek môže byť pod tlakom, môže mať ďalších 20 pozícií, ktoré musí vyplniť, čo zase tí kandidáti často nechápou. Tak a když jsem se teda našel jsem si tu knihovnu, projíždím ty kandidáty. Je třeba něco, čeho si jako všímáš, co by ten kandidát třeba měl mít hotový na tom profilu, protože když máme profil, ten se dá vyplnit, je tam velké readme, jsou tam přesně e-maily, může se tam vyplnit i třeba firmu, pro kterou dělá, když má třeba nějaké větší repo. Co jsou věci, které třeba bys vypíchnul, který si jako všímáš, když uděláš, dejme tomu, po té první selekci, máme knihovnu a dál? Áno. Dve veci by som vypichol. Jedna je lokalita, ktorú ten človek môže napísať. A napríklad, keď to porovnáme s LinkedInom alebo s inými nástrojmi a s inými platformami, tak väčšinou majú nejaký drop-down, z ktorého sa dá vybrať tá lokalita. Napríklad mesto alebo štát. Ale GitHub tam má len voľnú položku a človek tam môže napísať čokoľvek. No a už vieme, že ľudia sú veľmi kreatívni, takže napríklad tu v Čechách ľudia majú napísané, že Česko alebo Čekia alebo Czech Republic alebo majú iba Brno alebo Praha alebo Prague alebo Ostrava. A teraz z pohľadu rekrutera, povedzme, že máme toho klienta zo Spojených štátov, zo San Francisca, je mu jedno tomu klientovi, či ten človek bude v Prahe, v Ostrave, v Brne alebo kdekoľvek. Takže my ako rekrutéri musíme zvážiť teraz všetky tieto možnosti a do toho search stringu napísať aj Brno, aj Praha, aj Ostrava, aj Prague, aj Česko, aj Čekia. A pritom stačilo by, keby tí developeri alebo IT špecialisti, čo majú profil, tak keby tam napísali, povedzme,
to mesto aspoň, ja neviem, po česky alebo po anglicky, ako zase vieme, že ťažko sa to zjednotí, ale keby napísali povedzme aj, že aj mesto, aj štát, tak by to mnohým rekruterom zjednodušilo hľadanie, lebo rekrutery buď dajú mesto alebo štát. Už nie až tak často dajú aj, ale teda aspoň jedno alebo druhé. No, alebo však môžu samozrejme napísať aj lokálnu, aj anglickú verziu a tým samozrejme zvýšia šancu, že budú v tom vyhľadávaní. A druhú vec, ktorú by som spomenul, je odkaz na nejaký ďalší profil alebo webovú stránku. A viem, že veľa ľudí má problém s tým napísať tam tú e-mailovú adresu a je to pochopiteľné, aj keď stále je tam plus minus polovica ľudí, ktorí tú svoju e-mailovú adresu dajú. Ale mohli by dať aspoň webovú stránku, na ktorej už môže byť nejaký kontaktný formulár alebo tam môže byť CVčko, pretože z pohľadu rekrutera nie je nič horšie ako nájsť perfektný profil človeka, ktorý robí napríklad video encoding. Nájdeme tam profil, ktorý je napríklad Jozef M, bez priezviska. Nie je tam žiadny e-mail. Teraz vidíme, že wow, toto je super video encoding špecialista a nevieme toho človeka skontaktovať. Nemusí to mať hneď e-mailovú adresu, ale mohol by mať aspoň odkaz na nejaký web, kde už je možno iná možnosť, ako toho človeka skontaktovať. Ty jsi říkal, že nabíráte i mezinárodně. Máš nějak změření třeba, jak ti odpovídají lidi z České republiky nebo ze Slovenska v porovnání třeba z jiných těch států? Áno, veľmi málo. Veľmi málo. Máme vlastne klientov buď zo západnej Európy alebo zo Spojených štátov, takže im je prakticky jedno, odkiaľ ten človek je. Ale my sme tak vypozorovali, že keď píšeme napríklad do Portugalska alebo Španielska, tak ľudia o mnoho viac odpovedajú na pozície ako Java developer alebo data engineer. Ale keď prakticky s tou istou ponukou oslovujeme kandidátov v Čechách, tak ten response rate je o mnoho nižší. A sme experimentovali napríklad s tým, že pôvodne napríklad kolegyňa zo Srbska posielala správy týmto ľuďom aj do Česka, aj do Portugalska. A sme si mysleli, OK, tak asi bude problém v tom, že kandidáti v Čechách úplne nerezonujú pozitívne s niekým zo Srbska. Tak skúsme niekoho lokálneho, kto im bude posielať. Tak sme potom mali druhý profil človeka, ktorý vzal tú istú správu, posielal tú istú správu len s českým menom, ale response rate sa nezvýšil. Takže nakoniec sme sa viac zamerali na tých ľudí, ktorí sú buď v Portugalsku, v Španielsku alebo v Bulharsku na konci dňa. Máš si, jak je ten profil aktivní? Kolik tam je na GitHubu ukázáno, kolik ten člověk jak aktivně přispívá, tam jsou takový ty zelený. Ano. Tyhle, je to třeba pro tebe tohle důležitý při hledání toho kandidáta, nebo neřešíš, když přispívá do toho správného projektu, i když třeba občas jenom? Väčšinou to neriešime, pretože GitHub má tú možnosť zobraziť iba verejné alebo aktivitu na verejných repozitároch. A zase množstvo ľudí, ktorí pracujú napríklad v korporátoch alebo v nejakých inštitúciách, vládnych inštitúciách, kde ani nemajú žiadne verejné repozitáre, tak vlastne tomu kandidátovi nemajú čo zverejniť na tom GitHube. Takže vlastne často sa stáva, že ten kandidát môže byť veľmi aktívny, pracuje na nejakých privátnych repozitároch, ale v tej aktivite sa to nezobrazí. Takže my to už vieme, takže preto ani nekladieme nejakú extra váhu na to, že ten kandidát tam nemá viditeľnú aktivitu, lebo to neznamená, že nie je aktívny, len my nevidíme tú aktivitu. Můžeš z toho GitHubu zjistit něco navíc, co bys třeba nezjistil na tom LinkedInu, když teď neberu to, že sa můžeš podívat na ty kódy, co oni tam mají uložený? Môžeš z toho vyčítať napríklad to, kedy ten človek bol aktívny s nejakou technológiou, pretože na LinkedIne je tá kategória skills a tam ľudia si zakliknú, aké majú skilly. Lenže na GitHube vidíme, kedy tú skill použil, napríklad nejaký programovací jazyk. Podľa toho repozitáru, ten zoznam repozitárov tiež má nejaký label, napríklad Ruby programovací jazyk alebo JavaScript. Takže z toho vieme tak nejak vydedukovať, kedy ten človek používal programovací jazyk a už sa nám stalo napríklad, že sme vo vyhľadávaní našli človeka, ktorý používal Ruby on Rails, potom sme si otvorili jeho profil a zistili sme, že to bolo pred 10 rokmi. Tak vtedy už tomu človeku nebudeme posielať správu. Co GitHub a GDPR v tomhle? Mě napadlo. Jakože bere se prostě, když je tam veřejně daný e-mail, tak můžeš ho veřejně oslovit? Není tam nějaký
něco? No my by sme nemali ten e-mail uchovávať, pretože on nie je na to, aby sme ho uchovali. My nemáme teda súhlas kandidáta na uchovanie toho mailu, ale keď tam ten e-mail je, tak nebráni nám nič poslať ten e-mail. My by sme tiež nemali poslať masový e-mail zase s to kandidátom, lebo to už by znamenalo, že si skrejpujeme ten web, uložíme si to niekam a potom to preženieme nejakým automatickým nástrojom, čo tiež už je nepovolené. Ale keď tam vidíte e-mail a kliknete na to, zase z druhej strany, keby ten človek vyložene nechcel, aby ho nikdy nikto za žiadnych okolností nekontaktoval, tak by tam ten e-mail nedal. Když školíte ty rekrutery, jak pracovat s GitHubem, jak moc do hloubky s tím jdete? Jako učíte fakt jako třeba i porozumět tomu kódu, anebo jenom, jak si říkal, ty klíčové slova? Porozumieť kódu nie, pretože rekrutery musia často skákať z jednej technológie na druhú. Takže jeden deň napríklad rekrutujú Java developerov, druhý deň môžu Python developerov, ďalší deň môžu data engineerov, takže nemá nejakú extra pridanú hodnotu ísť do hĺbky v jednej technológii a stane sa niekedy, že človek, ktorý prechádza z nejakého iného oboru do technického rekrutmentu, tak má taký nápad, že pôjde na nejaký bootcamp a naučí sa kódovať, ale snažíme sa, ak to ešte podchytíme včas, odhovoriť tých rekruterov od toho, aby išli až takto do hĺbky, pretože oni vlastne zaplatia za tréning niekoľko tisíc eur, takže povedzme 100 000 korún českých, strávia s tým 3 alebo 6 mesiacov, naučia sa naozaj ako debugovať TypeScript kód, ale reálne potom to nikdy nepoužijú. Že je fakt, že porozumejú tomu, čo tí ajťáci robia, ale zase nikdy nebudú reálne vyhodnocovať kvalitu toho kódu, lebo aj tak to bude robiť nejaký hiring manager. Takže ešte možno by som nadviazal, že je dôležitejšie ísť do šírky v tom technickom rekrutingu, takže pochopiť všetky tie jednotlivé oblasti, že čo robí napríklad analytik, čo robí, a teraz zase sa to rozvetuje, biznisový analytik, systémový analytik, aké nástroje používajú, čo robí data engineer, aký je rozdiel medzi data engineerom a data scientistom, aké zase knižnice používajú. Lebo už keď vieme, akú knihovnu používa napríklad data scientist a otvoríme si nejaký životopis kandidáta a tam je názov NumPy napríklad, hej, ako tá knihovna na data science s Pythonom, tak vieme, že ten človek sa asi venuje data science. Hej, takže toto je taký prehľad dôležitejší, než to, že niekto ide na 3-mesačný bootcamp a naučí sa debugovať kód v TypeScripte. Tě napadlo na tom GitHubu, který pozice tam určitě zaručeně jako jsou a který pozice si myslíš, že tam nikdy jako nenajdeš. Si i takhle se to dá rozlišit. Áno, no určite tie developerské, frontend developer, backend developer, full stack web developer, oni tam sú, pretože to je ich job, napísať programovací nejaký kód a ten kód uložiť buď na GitHub alebo na GitLab a odtiaľ sa to vezme a deployne na server. Teraz otázka je, kto ešte musí vytvárať kód a v dnešnej dobe napríklad sú to aj datoví inžinieri, aj DevOps a cloud inžinieri, pretože teraz je posledných pár rokov trend takého, zase použijem ten anglický keyword, že infrastructure as code, vlastne sa programuje tá infraštruktúra písaním nejakého kódu. No a oni zase uložia ten kód na GitHub. Takže vieme tam nájsť aj tých spomínaných cloud engineers, aj data engineers, aj DevOps engineers. No a zase na druhú stranu nenájdeme tam ľudí, ktorí ani nevedia kódovať. Napríklad systémoví analytici, biznisoví analytici, produkt manažeri, projekťáci. Ako môžu, samozrejme, ktokoľvek si vie dnes prejsť nejakým kurzom, ale nepotrebujú to, takže nemajú obvykle tie profily. A ak áno, tak len kvôli rekrutingu. Tím, že tady ta epizoda nemá být jenom o GitHubu, ale o sourcingu jako takovým, je ještě nějaký další nástroj, co vlastně využíváš, kromě toho LinkedInu, GitHubu, nebo je to hlavně tyhle dva nástroje? Sú ďalšie, teraz vlastne je to ako také tie huby po daždi a s tými všetkými AI nástrojmi, ktoré sa dostávajú na trh. A ja by som možno spomenul jedného človeka, ktorý bol u mňa zase na mojom podcaste na interview, Dean Da Costa. On vlastne už asi 20 rokov sa venuje sourcingu a on prišiel s takým úplne gigantickým Excelom, ktorý vytvára vlastne boolean operátory, ale nielen na LinkedIn, ako to je len jedna bunka z asi 250 riadkov. A teraz vlastne vy si tam zakliknete, že akú rolu hľadáte, napríklad frontend React developer. Ono to vytvorí niekoľko boolean operátorov
A teraz na rôzne weby, kdežto LinkedIn je len jeden z 200, tak to vie vlastne vyhľadávať. A teraz väčšinou to vyhľadáva cez Google, takže on to má veľmi pekne spravený ten Excel. Môžeme potom dať do show notes ten odkaz. Má to veľmi pekne spravené a on mi o tom rozprával, že väčšina tých rekruterov začne aj skončí na tej prvej bunke vlastne. Hej, to je ten LinkedIn, že tam idú, toto sa naučia, aj to len, tak ako som hovoril, veľmi povrchne. A pritom ten svet toho sourcingu je veľmi rozmanitý. A to potom ďalšia bunka, už neviem koľka v poradí, ale bola napríklad na tie papiere, ktoré vlastne publikujú tí ako PhD researchers. Hej, oni majú nejaký ten portál, kam to publikuje. Hej, to bola nejaká jedna kolónka. A teraz tu sa nám otvára úplne nový, úžasný svet, lebo zase som intervjuoval iného človeka, ktorý robí sourcing pre McAfee. A on hovoril, že väčšinu kandidátov má z toho jedného portálu. On vlastne na to sa špecializuje, používa iba ten jeden nástroj, kam tí PhD researchers dávajú papiere na témy, na ktoré robia svoje PhD štúdia. No on teraz rozprával o tom, že ako on tam každý deň chodí a podľa rôznych kľúčových slov vyhľadáva ľudí a potom im píše. A toto je ako zaujímavé, že väčšina tých rekruterov skončí aj začne na tom LinkedIne, ale niektorí rekrutori vedia, že tí naozaj dobrí kandidáti sú práve inde, na iných platformách. Či už je to Reddit, alebo Stack Overflow, alebo práve tieto PhD, čokoľvek to je. Tak asi také dôležité je sa zamerať na nejakú jednu oblasť, čo bolo aj prípadom toho človeka z McAfee, ktorý vlastne sa venoval cybersecurity, a ísť po tej oblasti, kde sú tí špecialisti, na akých platformách sa združujú, kam publikujú nejaké papiere alebo kód. Aj zase GitHub je len jedna z tých podnožín, kam chodia web developery. Takže taký zaujímavý takeaway vlastne je pozrieť sa na tie ďalšie nástroje a byť otvorený svetu a možno prestať LinkedIn používať na jeden týždeň a to človeka donúti vyskúšať niečo nové. A ještě se zeptám v souvislosti s tím mezinárodním hiringem, protože mě to zaujalo. Jestli třeba máte ty nástroje nějak jakoby rozdělený podle toho, jaký nástroj víc funguje v jaký zemi. Tak tu máme rozdelené jobboardy, lebo tie sú väčšinou špecifické na nejakú krajinu, takže keď príde klient a povie, že chceme niekoho zo strednej Európy, ale budget máme relatívne nízky, tak vieme, že nemáme ísť napríklad na jobboard do Nemecka, ale použijeme napríklad profesiu alebo nejaký jobboard povedzme v Poľsku alebo na Balkáne. U tých nástrojov asi ani nie. Že keď robíme napríklad sourcing na LinkedIn, tak tam samozrejme to funguje cross-border a takisto GitHub. A z tých ďalších nástrojov, ktoré sú vlastne v tom spreadsheete, tak zase on vyhľadáva cez Google, takže zase naprieč všetkými krajinami. Musíme dať odkaz potom do toho, do show notes. Určitě dáme. Když se ten sourcer rozhodne třeba dělat na sebe. Čo teda funguje je jednak zamerať sa na jeden níž. Ono, povedal by som, že hodne to závisí aj od toho, aký ten rekruter je osobnostně. Takový člověk hledá pro tu určitou úzkou skupinu lidí, tak to je jako kde ty lidi hledají. V dnešnej dobe už vygenerovať nejaký zoznam excelovských, neviem, kontaktov, to už vie kdejaké AI za 19,90. Takže tam už tá pridaná hodnota nie je.